Občas treba začať od znova. Zvyčajne ľudia len prejdú okolo. Máte tu nejaké voľné miesto. Ale niekedy je lepšie zostať. Beriem to. Steny potrebujú trochu. A bojovať za to najcennejšie. Čo je toto? Podozrivá osoba z vraždy prvého stupňa. Nedovolím, aby ti ublížil. Bezpečný prístav. V stredu o 20:25 na Pluske.